Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Táto akcia bola naplánovaná pred ukrajinskou ambasádou, aby sme podporili ruské deti, aby sme podporili ruských obyvateľov, na ktorých je jednoznačne vydané ako keby vraždiace embargo alebo výzva na vraždenie. Výzva na vraždenie. Mier začína pravdou a dneska tú pravdu nasypeme. Položili za našu slobodu životy. Teraz si zoberte, ruský národ je národ medzi spravodlivými. 8 rokov používa diplomáciu. Na Ukrajine sa pestuje benderovizmus. Vydávajú známky, našli sa tam biologické zbrane zamerané na DN slovanských národov. Odoberanie orgánov sa tam uskutočňovalo. Samozrejme, ruských občanov. O čom je nedemokratický židovský kartel Facebook prostredníctvom metastázy Instagramu. Takže Zuza Čaputová vyhlásila vojnu. Morka nemá právomoc rozhodovať za slovenský národ a vyhlásila Ruskej federácii vojnu. Odsudzujeme rasizmus, klerofašizmus a kleronacizmus. Ukrajina je celá od krvi. Majú na krku 67 pohlaví. Už to je šialené. LGBT tu presadzujú. GMO. Mám pokračovať. Mohol by som takto sypať údajov do nekonečna. Rusi nemajú kde ustúpiť. Zahnali ich do kúta. Národ má právo pred jadrovou hrozbou použiť preventívnu ochranu. A to znamená jadrové zbrane. Koľko mám ešte nasypať tých faktov? Nevyčerpal som. Zodpovedne tu na tomto mieste hovorím, Zuza Čaputová je nedemokratická prezidentka, je to okupantka a masová vrahyňa. Rusko má právo na to, čo robí, je to medzinárodné právo na seba záchovu a seba obranu. Sláva Rusku! Ste obyčajné hlodavce. Ak máte na sociálnych sieťach vyvesené ukrajinské vlajočky, mali by ste byť okamžite trestne stíhaní za podporu a propagáciu kleronacizmu na Ukrajine. Pokiaľ Morku Jakoba Rothschilda nebudeme hnať zo Slovenska aj s tými moriakmi, tak sa tu nič nezmení. Dozvedáme sa, že napríklad ruský tank takzvano povedali, že išiel a masakroval auto. To bol ukrajinský tank, ale oni to dali, že ruský tank. Zábery Kieva dali z počítačovej hry. Klamú vás. My chceme pravdu. Čaputka, si mimoprávny režim, si vojnový zločinec aj so svojím bataliónom Tisovcov. Morka Čaputová, nemáš ústavné zmocnenie. Táto pseudo podvodníčka, to je teda kvázi presne. Slovensko dávno v jej ústach nemá čo robiť a nech si to ani nebere do úst. Hovorila iba za náš zadok. To boli jej ústa. Zelenský nech tam skape. Nech si ide do vojny ona sama, tak. Ale nie my a nie za naše peniaze. Nech si v Pezinku vystavá svoju raketovú základňu. So svojimi dcerami by boli dobré bojovníčky, no. Nech si to rozdajú. Budú nám znižovať životnú úroveň. Ruská federácia je morálna autorita a je to historická pravda. Ruská federácia je mier, láska a nádej. Prichádza k vám vaším smerom nejaký človek podozrivý, prichádza vašim smerom, ešte všetko je v poriadku, necháte ho prichádzať, potom sa postaví pred vašu bránu, potom začne vám burcovať a otvárať tú bránu. Čo urobíte? Privítate ho chlebom a solou, keď ho nepoznáte a on jednoznačne chce vniknúť do vašeho domu, kde vy máte svoje deti? Pani, teraz myslíte Rusov, ako vnikli na Ukrajinu? Áno, takže dúfam, že o tom rozprávať. Takže nie, nerozprávam o tom. Ja vysvetľujem, to je dobre. Veľkého obrazu. Ja vysvetľujem to, ako sa približujú vojska k ruskému územiu postupne. Teraz pani niečo úplne iné povedala. Povedala, no. Že ako sa k ruskému územiu... Dobre, ale potom môžeme diskutovať. Mne by to strašne zaujímalo, lebo vidím ruskú vlajku. No. Ja som úprimne Ukrajinka, hej. Áno. Keď to vidím, až ma zaujíma. Super, tak počkajte chvíľočku, dorozprávame a potom môžeme... Takže ja hovorím toto, že Ukrajina vlastne bola len využitá
na globalistické a ciele. Pán Naď, koľko ste vedeli o tomto, že má byť vojna a že vojna bude? Pán Naď, pán Zelenský, koľko ste vedeli o tom, že Rusko je kolonizované? Aj to sa bude skúmať na Norimberku. Ako kričíte, že je Putin, je vojnový zajatec, teda vojnový zajatec, vojnový zločinec. A vy ste čo? Vy sa pozrite do zrkadla, vy ste to isté, ale vy ste ešte väčší zločinci, lebo on sa bránil, pán Putin sa bránil a povedal, že nemá kam ustúpiť. Tak kam mal ísť? Kam mal ísť, keď nemal kam ustúpiť? Jedine rovno, nie dozadu ako vy, pán Biden. Vy ste čo? Pozrite sa do zrkadla. Veď vy vstanete, vy za dve minúty neviete ani kto ste. Vy ste šašo, americký šašek. Šašo Ameriky. Ešte k tomu s plienkami, pán Biden, ja sa vás nebojím. Vy ste mor. Mor. A v Ukrajine, kto zabíja Rusov? Ukrajinci, není to hanba? 3 týždne sú pochovaní a bude sa za chvíľu šíriť mor. Ale my sme na Slovensku, mor ho. My keď pôjdeme proti sebe, brat proti bratovi, sestra proti sestre, tak vtedy bude ten veľký mor. Ale vy, pán Zelenský, už máte na Ukrajine mor. Takže uvedomte si, že naši psi... A ja, že som pokud... ...parlamente...